Vítajte pri ďalšej recenzii a predstavení produktu značky Nikon. Tentokrát tu mám pre vás zastupcu super telefoto triedy, konkrétne objektív Nikkor 80-400, clona 4,5-5-6. Je to zástupca tej kategórie profesionálnejších objektívov s veľkým rozsahom. Ako som hovoril, je to 80-400, ten rozsah je naozaj veľmi, veľmi veľký. Musím povedať, že vždy som bol trošku skeptický takýmto vysokorozsahovým objektívom, hlavne keď ideme na tých kratších ohniskách niekde po tých 100 respektíve 200 mm. Na druhú stranu tento objektív svojimi optickými vlastnosťami naozaj siaha do tých vyšších tried. Ako vidíte, je to podobne ako naozaj profesionálne objektívy. Je vybavený nanokrystal coatingom, čiže naozaj má ambíciu dosahovať úplne najvyššie optické parametre a kvalitu záberov. Podobne ako iné profesionálne zoomy od Nikonu, je vybavený VR-kom, čiže optickou stabilizáciou obrazu a takisto ultrazvukovým ostriacím motorčekom. Objektív ako taký, takto je v podstate je na tých 80 mm, toto je jeho základná veľkosť. Pri zoomovaní na 400 mm sa v podstate ten predný člen, ten tubus sa predlžuje. Je k nemu dodávaná takáto celkom veľká slnečná clona a podobne ako iné profesionálne zoomy Nikonu je týmto poisťovacím tlačítkom aretovateľná. Čiže nestane sa to, ako sa môže stať na niektorých objektívoch nižšej triedy, že tá clona sa v podstate nedopatrením pri nosení uvoľní a v podstate mi odpadne. V tomto prípade naozaj proste musíte zatlačiť to tlačítko, odaretovať tú slnečnú clonu. Vidíte, je celkom veľká, je pekne vykrajovaná. Samozrejme je to kvôli tomu väčšiemu rozsahu. Poďme samotnému objektívu ako takému. Ten objektív je celkom robustný, je naozaj tie profesionálne triedy, ovládanie je celkom rozsiahle. Pôjdem pekne zhora, prepínač systému ostrenia, automatika s manuálnym preostrením, manuál s automatickým priostrením, čiže je tam otočená priorita, prípadne manuál. Obmedzenie ostrenia v plnom rozsahu od 0 až do nekonečna, respektíve od 6 metrov do nekonečna. Čiže pri objektoch, ktoré sú vzdialenejšie ako 6 metrov, čo to urobí? Urobí to to, že pri tej väčšej vzdialenosti mi ďaleko rýchlejšie ostrí. Ostriací motorček nejde v plnom rozsahu, ale v podstate doostruje. Čo sa týka stabilizácie, zapnutá, vypnutá, klasický prepínač. Máme tu prepínač režimov automatického ostrenia, normál alebo active. Normál, pokiaľ som ja staticky, z miesta fotím, nehybem sa. Active, pokiaľ fotím napríklad z auta, prípadne z lode, z pohybujúceho sa objektu. No a posledné je zamknutie zoomovania. Teraz je zamknutý na tých 80 mm. Výhoda pri vyťahovaní z brašní sa nedie v podstate takáto vec. Nevyťahujem, nemôžem to vytrhnúť, mám to pekne zabezpečené, odporúčam to používať. Vidíme tu podperný bod, respektíve kruhovú nožičku. Slúži na to, aby som si vedel objektív upnúť na statív, prípadne gimbal hlavu alebo na trojnožku, klasický statív. V tomto prípade je nasaditeľná, používam to, je to veľmi dobré pri monopodoch, ja to veľmi často používam pri fotení športu. Veľmi dobre, to samozrejme ten objektív není úplne ľahký, čiže vám to veľmi, veľmi intenzívne pomôže pri celodennom fotení na tom monopode podržať a ušetrite si záťaž na tých rukách. Čo sa týka určenia, musím povedať, že tým, že je to profesionálna rada objektívu, vidím to bez problémov na fotenie v podstate nejakých reportáží, letecké preteky, golfové preteky, vidím to aj na prírodu, úplne bez problémov. Tá clona 5-6 na tom dlhšom ohnisku samozrejme nie je úplne to práve orechové oproti 2.8. Na druhú stranu, myslím si, že tento objektív je často prehliadaný. Na druhú stranu má čo povedať a pokiaľ nemáte dostatok prostriedkov na 200-400 napríklad, profesionálnu, myslím, že to je 2.8, tak tento objektív môže byť veľmi, veľmi dobrou alternatívou aj pre športového fotografa, ktorý vyžaduje vysokú kvalitu, prípadne na nejaké
na nejaké fotograficko-športové projekty. Podľa mňa je to úplne vhodná alternatíva. Nie je tak ťažký, je o niečo ľahšie ako tie vysokosvetelné. Na druhú stranu kvalitou sa bez problémov vyrovnajú. To by bolo toľko k predstaveniu tohto objektívu. Nezabudnite, navštevujte náš magazín aj na YouTube. Pridajte si nás na YouTube, sledujte náš kanál a vidíme sa pri nejakých ďalších recenziách na stránke magazína AQTSK.